Čaute ľudia, tak môj brat vystieľoval jeden roga, tak keď viete, aký robrek, tak napíšte svoj nick do komentárov a či by ste negrali jedného alebo jedno, koľko a prezreňho, lebo je mu fakt zmizol robrek. Koľko ti zmizli? Piati alebo koľko? Štyroch, som povedal. Tak keď ste boli dobrí, tak ako požiadame. Či budete dobrí. A neviem raz live bude za 41 minút, maka nechcem. Slabý. Keď sa Joe niekomu porane vrátime, ľudia. Ja čakám, či mi napísa. Ako máme, takže to nemám posilniť. Alebo vieš čo, ako pre vás robím súťaž. Keď mi napíšete nick, že budete sa byť okolo. Vám to nechám. Potrebujem ľudia 800 biliónov, alebo ako vám povedal, milión. Koľko máte rebír, napíšte do komentov, mám 10. Veľa by. Robux, čo? Ja by som dala Robux, čo? Máš čo tam sú krajé veci? To neoplatí, ľudia. Nový kalendár adventný. Čo? Čo mám poviem ďalej? Nič. Čo mám? Dneska nič. Neviem. Nič. A som koľká kamarádovi vybavil na jeden rok. No, nedostane. Také pohode, nie? Si zaslúži vám veľký. Ako vlastne slabý brainrot. Chcete koľko brainrota? Si nie, že? Teraz. A nie, neskúpime. Čo prvá? Dobre, ukážte v Kraigerovi. Pičo niekam načítajú, tak? Niekam. Pičo niekam. Taký kamarát, pozrite. Mal pok hospoda základného. Čakaj, idem na OBS na chvíľku. Vyskakuje OBS na chvíľku. A ideš GG. Ja čakám, nenapíše, bo... Kiko Reinkargová. Či by nemá ani jedno miliónkového. Mu zobral pok hospoda. Mal chuť mu radiť. Choď go, kalendár ti tylko skladky, ktorý... Čo ti bolo? Nič. Sebe si Laura, koho pohol spokoj, ja nemám ešte. Teda si ho. Či nevyskyluje, keď si budeš ku bezku chrániť. Když sa Joy nezavíš, keď máš bezku na iba 15 či koľko sekúnd. A chápeš? Preko. Big hate. Ľudia, on si kúpil ako Lucky Block. On si mal kúpiť ďalej. Pejemný, sa rozpínčevaš tam. Zibra, Lili. Ovláda, Sakura. Za 10 minút môžeme opening, no. A napíše, čo mám hrať, akú hru.
A môže byť aj na Roblox alebo Fortnite, alebo niekoho. Napíšte vy. Next level in... A keby si mal toto respawnutie, to by si sa zadal to... máš? Kde? Rainbow mobilní pizzaniny. Vedia. Nežebe takového hospoda. Pičeme tam načíka. To nie? Sebi! Dobry film, nie? Na YouTube. Bo są magazynach. Skočíme sa 7 minút, 50 sekúnd. Korku ginaha kang gawang sil, kang gawang krapo milión, level ko vapo. Čo? Počkaj. Počkaj, piču. Level si ho. Ja nechcem pomôcť pokiaľ. Ja mám koľko. Level si. Alebo level si odtiaľ toho. Božičku, dobre. Na požičku. Čo A čo je ďalší? Čo si to za problém? Vieš, že som si vybavil za 2 hodiny van na 1 rok. Napísal som ale nemare, však pekne som napísal ešte pohodlivo, že ja som napísal, vieš, že som ti vybavil za 2 hodiny van na 1 rok. A teraz, že už píše, že poslal som ti fotku. Ja som videl.
napísal, aha. Viete, koľko vám dám go komentárov, čo som mu poslal, vám dám. Výkusko, neplať, že ty budeš plakať. Napíš mi, že nemá prejmovo, preto kráne. Nemáš brain rogov, preto, že zoberieš. Áno, ale napíše mi go komentárov, či je 6 normálny. Lebo po mňa nie je, to je pre psychikov, tak povedané. Môžem nehať, ale nechcem. A sú asi ešte plačke, lebo nie je online ľudia. Aby nezoberáš mi ostanky brankov, ale sa rebírknem. Udiaľne si sa dneska aj rebírkneme. No a za zateky dávajú peniaze, nie? 4 kusy za bilión, ja som mám 8 kryť. Bilión sa to dá. Máš viac a pol, počkaj. Ja, ty skáš do hornej, hejkaj najlepšie. Bo vieš, pokiaľ úplne len hodí. Ja rebírkneme sa, nebojte. Ale keď sa rebírkneme, asi vyskúšame si nové veci, ale si budeme končiť, lebo nebaví ma pokiaľ to. Aj koľko vám nehám. Alebo počujem takých 3 minúty. Pokiaľ vyskúšam ako. A robíme si štenky o opening. Ako je podsal pohode, ale ja som ešte nikdy z ním nevytrajkoval dialógy. Len nejakom veľký makam dobrá, ale moc nie je veľký. Pokiaľ Krajger asi má nič zrobené. Ježiš, ku mne základne stiku na roba peniaze. Ja ti budem bezku chrániť. To hospod mi kradne. Môj máš golové. Kráľova mi nehaj, kumačku. Dobre, nepípať. Pinčelink. Ale si. Koľko vám rozdať. Dobre, môžem rebírknúť. Máme. Veľa na rebírk. Din, ako hneď pani ľudia, uvidíte. Hot spot. On ti ešte bude šekriť. Neber. Musíš. Ja ti peniaze zakal. Gattatino gnanino. Alessio. Dobre. Idem si vyskúšať nové veci, čo sme chceli, neľudia. Ako polial som tie koko. No. Dobre. Ja už končím, ok. Čaute.